Ukrajinská škola v evakuácii už 3. rok umožňuje ukrajinským deťom, ktoré boli nútené presídlené, učiť sa podľa ukrajinského školského programu v Bratislave. Tento projekt sa pre 95 mladých Ukrajincov stal výnimočným, prekračujúc rámec vzdelávania. Ukrajinskí žiaci sa s nami podelili o to, ktoré slovenské slovo sa naučili ako prvé. Dobrý. Dobrý deň. Ahojte. Neviem. Pozerám. Mačka. Dovidenia. Robím všetko možné preto, aby to mali čo najľahšie. Ide im to dobre. Ukrajinskí učitelia s prideleným dočasným útočiskom začali dobrovoľne edukovať deti, ktoré boli pre ruskú agrésiu nútené opustiť svoje domovy. Týmto spôsobom samotní utečenci našli cestu, ako poskytnúť pomoc tým najzraniteľnejším spomedzi nich. Nеймовірні діти, насправді. Úžasné deti, s ohľadom na to, čím si museli prejsť, keďže takmer všetci prišli z regiónov, ktoré boli okupované. Majú jedno detstvo a veľmi by sme chceli vytvoriť priestor, kde by ho mohli prežiť čo najšťastnejšie, bez ohľadu na to, čo sa deje na Ukrajine. Veľa rodičov a príbuzných týchto detí zostalo tam. Niektorí bojujú. Chceli sme, aby sa tieto deti rozvíjali a boli šťastné. Učitelia zdôrazňujú, že potreba osobitného prístupu je nevyhnutná. Počas vyučovania sa snažia vytvoriť bezpečné prostredie, kde mladí Ukrajinci majú priestor na prejav vlastnej osobnosti. Rovnako so žiakmi pracujú aj profesionálni psychológovia. Вони розкрилися. У них Počas tohto času sa deti otvorili, dokonca aj fyzicky sa zmenili. V ich očiach už nie je vidieť strach. Stratili svoje nechápavé pohľady na svet a neistotu ohľadom toho, čo majú robiť. Namiesto toho ich napĺňa detská úprimnosť a nadšenie. Bolesť je stále prítomná a často nevieme, čo môže vyvolať jej prejav. Ale keď sa objaví, oni ju dokážu prekonať. Majú plány a tešia sa z každého dňa. Myslím, že teraz napíšem tú maturitu ukrajinskú, ale neviem, ako to povedať. A potom pôjdem asi do policajtovskej akadémie tu na Slovensku. Chcel by vrátiť sa do Ukrajiny, keď už bude bezpečné. Tam, že nechcem sediť a čakať raketu. Chcel by učiť sa tu na Slovensku, tom, čo už viem slovenský jazyk. No, v pohode, už môžem rozprávať. Chodím na 2 školy, jednu slovenskú a jednu ukrajinskú v evakuácii. Chcel by vrátiť sa domov, ale teraz nie je dobrá hodina v Ukrajine. Neviem, čo bude v Ukrajine через 1 rok, 2 roka. Через 1 nedeľu, 1 deň. Ukrajinskú školu v evakuácii podporili UNICEF a Cambridge International School. Bratislavská škola poskytla svoje priestory, aby Ukrajinci mohli pokračovať vo vzdelávaní. It's very difficult for families who are not living in their homeland right now. Pre rodiny, ktoré momentálne nie sú vo svojej krajine, je to veľmi ťažké. Je to obzvlášť náročné pre mladých ľudí, pretože rastú a sú zraniteľní. Prichádzajú na Slovensko, nie vždy hovoria po slovensky alebo po anglicky. Prispôsobiť sa tu nie je jednoduché. Je dôležité, aby mohli pokračovať vo svojom ukrajinskom vzdelaní, aby mohli pokračovať v komunikácii v Ukrajine s nádejou, že v blízkej budúcnosti sa budú môcť vrátiť na Ukrajinu a pomôcť ju obnoviť. Hanna Švačka si spomína, že spolu s tímom od prvého dňa vojny reagovali na mnohé žiadosti Ukrajincov, ktorí sa pýtali na školu pre svoje deti. Obracali sa k ním aj učitelia, ktorí chceli pomôcť s vyučovacím procesom. Práve vtedy tým pochopil, že ukrajinská škola v evakuácii je skutočne potrebná. Ми хочемо, щоб наша школа допомогла українським дітям отримати якісну українську освіту. Chceme, aby škola pomáhala ukrajinským deťom získať kvalitné ukrajinské vzdelanie. Zároveň je potrebné, aby škola podporovala sociálnu integráciu detí na Slovensku. Inými slovami, musia byť šťastné. Vždy je veľmi príjemné dostať spätnú väzbu, ktorá je mimoriadne dôležitá a inšpiruje nás. Táto škola pomohla mne pri vyučovaní slovenského jazyka hľadať nových kamarátov. Pre televíziu Teatry Julia Didek.